Milí priatelia, vítajte na dnešnej prednáške. Dnes sa pozrieme z pohľadu psychológie na to, čo je to prostredie. Každý organizmus žije v určitom prostredí. Prostredím nazývame časť okolitého sveta, v ktorom tento organizmus žije a ktorý umožňuje jeho existenciu. Organizmus totiž stále čerpá z prostredia isté prvky alebo isté nevyhnutné látky, ktoré potrebuje pre svoj život, a do tohto prostredia vylúčuje to, čo už nepotrebuje, teda nepotrebné látky. Každý organizmus potrebuje pre svoju existenciu určitý druh prostredia, tak ako napríklad rastlina potrebuje pôdu, ryba potrebuje vodu. Keď je organizmus zo svojho prostredia vytrhnutý, samozrejme hynie. Čím je organizmus zložitejší, tým zložitejšie prostredie si vyžaduje pre svoj vývin a pre svoju existenciu. Človek môže normálne žiť a vyvíjať sa iba v ľudskom prostredí. Túto existenčnú závislosť organizmu od prostredia istého druhu nazývame jednotou organizmu a prostredia. Pre každý organizmus je typické udržať si rovnováhu s prostredím, tzv. Vonkajšia homeostáza. Rovnováha organizmu s prostredím je stavom, keď organizmus dostáva z prostredia to, čo potrebuje pre svoju zdravú existenciu, a keď sám primerane reaguje na podnety prostredia. Rovnováhu organizmu s prostredím môže narušiť napríklad to, keď prostredie nemôže uspokojiť jeho fyziologické potreby, keď podnety z prostredia ohrozujú jeho zdravie alebo existenciu organizmu a keď organizmus nevhodne reaguje, respektíve nestačí reagovať na príliš silné podnety alebo nadmerné požiadavky prostredia a podobne. Čím je organizmus zložitejší, tým početnejšie a jemnejšie a zložitejšie sú prvky, ktoré udržujú jeho rovnováhu s prostredím, a tým náročnejšia a zložitejšia je činnosť potrebná na jej udržanie. Kým najjednoduchšie organizmy sa obmedzujú iba na pasívne prijímanie podnetov, vyššie organizmy ako napríklad zvieratá už aktívne reagujú na prostredie. Vidíme to napríklad útok na korisť alebo útek pred nebezpečenstvom. Ľudský organizmus sa vyznačuje tým, že sa prostrediu nielen prispôsobuje, ale aj sám si ho pretvára, teda prispôsobuje si ho najzložitejším druhom činnosti, ako je pracovná činnosť. Aj jednotlivé prvky uspokojujúce jeho rovnováhu s prostredím sa neobmedzujú iba na prírodu. Zahŕňajú aj výtvory samotných ľudí, teda ako výtvory vedy, kultúry, umenia a techniky, a samotný pobyt, teda život v ľudskej spoločnosti.